Košiciach vznikol začiatkom tohto roka vodnopólový klub BK Veteráni Košice, ktorý je zaujímavý najmä tým, že je jediný svojho druhu vôbec na celom Slovensku. A ja som veľmi rada, že už tu u nás v našej televíznej obývačke môžem privítať zakladateľov tohto klubu a sú nimi pán Juraj Kula. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Miroslav Šárický, dobrý večer. Dobrý večer. No a pán Patrik Sajko. Dobrý večer. Tak páni, ja som už spomenula teda, že vy ste všetci traja zakladateľmi tohto klubu. No a pán Kula je teda zároveň aj predsedom a kapitánom družstva, tak teda správne hovorím. Ako vôbec možno vznikla tá myšlienka založiť takýto jedinečný klub, keďže je to naozaj unikát na celom Slovensku? Ako vznikla tá myšlienka a prečo ste sa rozhodli ísť do niečoho takéhoto? Ľudne sa podelte o slovo, samozrejme. Tak hlavný organizátor, ktorý vymyslel túto myšlienku a ktorý ju aj realizoval v praxi, je Patrik Sajko spolu s Milom Šarickým a ešte s Jožkom Tajnerom dali dokopy takúto myšlienku, aby vzniklo občianske združenie, teda športový klub, ktorý by sa systematicky a pravidelne venoval našej športovej činnosti, teda aby chlapci pravidelne a systematicky hrali vodné polo. Uh-huh. V podstate, vy koľko máte členov teraz možno aktuálne v klube? Máme 22 členov, uh-huh. Z čoho na turnaje alebo súťaže, ak sú majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, odchádza vždy len 15. Uh-huh. Takže každý je strojcom svojho šťastia, ak trénuje, tak sa aj zúčastňuje turnaju. Ale čo je podstatné povedať ešte predtým, že sme sa zúčastnili v Budapešti majstrovstiev sveta, uh-huh. A tam vznikla tá myšlienka, kedy sme hrali za iný klub, že urobiť niečo oficiálne, nech to je na Slovensku, ale len pre veteránov. Čiže my nemôžeme sa zaoberať deťmi, nemôžeme profesionálmi, len veteráni. Uh-huh. Takže to je v podstate celá myšlienka toho, aby sme my starší mali nejakú možnosť trénovať a sa zúčastňovať turnajov, ako sú majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta. Čo teda znamenajú tí veteráni? Aká je tá veková hranica tých veteránov? Tak ak môžem ja teda, veková hranica, my konkrétne sme klub, kde veková hranica je 45 a viac. Uh-huh. A máme v klube starší ročník 65+, ale tí v rámci svojich súťažných zápasov hrajú svoju kategóriu. My, ešte raz opakujem, 45+, to je naša veková kategória. Uh-huh. V tejto kategórii sa teda chystáte aj na majstrovstvá Európy, ktoré teda budú už tento ďalší týždeň v Slovensku. Ako ste na to pripravení, alebo ako sa cítite, ako možno prebieha tá príprava, tie tréningy na takúto akciu a na majstrovstvá Európy teda? Tak samozrejme, prvoradím je zodpovedný a silný tréning. Vďaka nášmu trénerovi Milanovi Henkrichovi máme tú tréningovú morálku vysokú, ak môžem na to povedať. Máme tréning 4-krát do týždňa. Vedie nás teda tréner a má to svoju určitú logiku a koncepciu v rámci prípravy na tú súťaž v rámci majstrovstiev Európy, ktoré budú, tak ako si správne podotkli, posledný augustový týždeň. Odchádzame v sobotu. A toto je to, čo všetci v klube mimoriadne oceňujeme, že sa nám podarilo zohnať trénera, ktorý nás vedie a uh-huh. snaží sa štiepiť nám nejakú koncepciu našej hry, aby sme sa vedeli radovať z výsledkov, ktoré verím, že uhráme spoločne. Tá konkurencia na tých majstrovstvách Európy bude silná, alebo aké výsledky možno očakávate od súťaže? Ja brzdíme tú oduševnenosť v družstve a hovorím, že radšej poďme skromne, ale poďme na to u mne, aby sme vedeli odovzdať to, čo máme natrénované. Máme pomerne ťažkých súperov, lebo máme v skupine Budapešťanské družstvo, ktoré sa stalo majstrom sveta v kategórii 45+, potom tam máme Nemcov, máme Chorvátov a potom máme aj Fínov, takže uh-huh. nevieme dnes povedať, ako obstojíme, to hádam nevie povedať nikto, kto trénuje a sa venuje športu, ale môžem povedať, že príprava bola zodpovedná. Myslím, že chlapci v rámci svojich možností a pracovných povinností odovzdali všetko
aj keď sa vyskytli nejaké rezervy, ja verím, že to všetko nahradíme bojovnosťou, ale to sú už také klišé. My chceme naozaj dobre hrať a chceme zurodiť to, čo máme natrénované. To som sa chcela aj opýtať, že, lebo vy predpokladám teda všetci máte svoje iné pracovné povinnosti a zamestnania a tak ďalej. Tak čo je pre vás možno takou tou najväčšou motiváciou hrať to vodné pólo? Nie je pre vás nejak náročné sa naozaj zorganizovať a teraz 4-krát do týždňa chodiť na tréningy, alebo je to pre vás práve, že taký ten, neviem... A skúsim podať za seba, jasne. Ale myslím si, že za väčšinu členov klubu. V podstate sa jedná o to nadšenie z spoločne absolvovaného športového výkonu, či už sa bavíme o tréningovej jednotke alebo o zápase. Myslím, že sme skvelá partia. Na tie tréningy sa tešíme a aj tá športová únava po tréningu má čo do seba. A sami si aj zároveň trošku dokazujeme, že ešte niečo zvládneme napriek veku. Ešte niečo dokážeme. Toto je to, čo nás teší. Vo vašom klube, aké mená možno všetky teda hrajú vo vašom klube, alebo ste teda naozaj všetci bývalými profesionálnymi vodnopolistami, alebo z koho skladá ten klub, aké najväčšie mená možno teda vás hrajú? Sú v klube, máme v klube jedného, ktorý sa zúčastnil juniorských majstrovstiev Európy a skončil na druhom mieste ako reprezentácia, to boli juniori. Potom máme jedného z najlepších brankárov v svojej dobe, Juraja Kulu. Vy tu tak skromne sedíte, nič nepoviete. A máme medzi sebou chlapcov, ktorí končili skôr, čiže nedostali sa do reprezentácií mužov. Väčšina nás je, čo sme nevydržali s tým vodným polom až do mužskej reprezentácie a skončili sme ako reprezentanti juniorský, kadetský. A to je ten dôvod, kedy sme sa teraz dali dokopy a chceme ísť na tie majstrovstvá Európy, na tie majstrovstvá sveta a hlavne sa stretávať, o to ide. Sme sa nevideli 20 rokov, každý sa po 16-17 rokoch rozprchol do školy. Jasne. A začali sme sa teraz po 20 rokoch stretávať a je to chcenie. No uvidíme, ako dlho nám to vydrží. Uh-huh. Ja verím tomu, že nám to vydrží veľmi dlho. Takže tomu to nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa u vás možno platí teda dvojnásobne. No áno. Aké ale najväčšie úspechy má váš klub za sebou, teda od toho začiatku roku, odkedy fungujete? Tak klub sa tesne po prvom stretnutí a po prvých pár tréningoch zúčastnil turnaja v Plzni. Tam náš klub vyhral svoju kategóriu a celkovo v rámci turnaja skončil na 4. mieste. Potom sme dostali pozvánku z Prahy, kde sme sa zúčastnili na turnaji. Tento turnaj sme vyhrali. Bolo tam 5 účastníkov, tento turnaj sme vyhrali a tá naša hra už vyzerala úplne ináč ako pri tom prvom turnaji. Tam bol už vidieť aj progres a jasnú stopu trénerových pokynov. No a tešíme sa teda na tie majstrovstvá Európy, veríme a chceme dodať čo najlepší výsledok, tak ako povedal pán doktor Kula. A i keď ja si dovolím ešte podotknúť jednu vec, všetky kluby, ktoré máme v skupine, alebo prevažná väčšina z celej súťaže, sú spolu dlhšie, minimálne 3 a viac rokov. Z toho hľadiska trošku sa držím pri zemi a rád by som dosiahol veľký výsledok, ale ja si myslím, že tou trpezlivosťou a dĺžkou samotných tréningov a že budeme dlhšie spolu, tak by sme mohli neskôršie dobe uvažovať o aj výrazných úspechoch, ale nepredbiehajme. Teraz ideme zbierať skúsenosti a zistiť, o čom to naozaj je na tejto úrovni. Je nejaká možnosť, aby ste prijali aj nejakých ďalších pánov, mužov do svojho tímu, alebo už ste plní, alebo ešte máte teda otvorené brány pre nových členov? Tak tá myšlienka je stále otvorená, čo sa týka príchodu ďalších hráčov. Ja stále, keď stretnem bývalých polistov, z celého srdca ich pozývam za všetkých chlapcov na tréning, pretože toho pohybu nikdy nie je dosť a niektorí sa aj chytili a prišli, párkrát zatrénovali, ale boli to väčšinou chlapci, ktorí žijú v zahraničí, čiže nemohli celý čas, počas celého roka byť s nami. Ale my kedykoľvek privítame medzi nami aj mladších, aj starších. Hrávame prípravné zápasy
útorok a štvrtok na tréningu s oveľa mladšími chlapcami, ktorí sú rádovo od nás mladší o 10-15 rokov, takže aj viac. Čiže privítame konkurenciu, pretože tá konkurencia potom znamená progres v športe aj vo výkonnosti. A kde vlastne trénujete? Na Mestskej krytej plavárni, teda trénujeme, predpokladám? Áno, trénujeme dvakrát do týždňa na Mestskej krytej, teda trikrát do týždňa na Mestskej krytej plavárni a jedenkrát na bývalom ČHAčku. Nemáte možno nejaký poznatok o tom, že tento váš počín alebo vznik vášho klubu inšpiroval k takémuto činu aj nejakých iných vodnopolistov zo Slovenska? Ja neviem, že si v Bratislave povedali, ach, tak v Košiciach založili vodnopolový klub veteránov, poďme do toho aj my. Mirko, ty vieš históriu. Tak takúto informáciu nemáme. Cítime ale podporu aj z týchto bývalých bášt vodného pola, či už z Novák v Bratislavi. Ja som sa čiste náhodou stretol s jedným človekom z Piešťan a prejavil nadšenie a uznanie teda. A verí, že aj Piešťany prídu nejakou myšlienkou hotového klubu. Ale čo sa týka Slovenska, dôležité je pozbierať určitý počet hráčov, ktorý bude pravidelne chodiť na tréningy. A tak, ako sme už ľudia spomínali, s tou vyťaženosťou a rodinami, to nie je úplne to najjednoduchšie. V každom prípade, ale to chcenie a snaha predbieha možnosti a tak sa nám darí stretávať. Ako sa to podarí v iných kluboch, v iných mestách, sami sme zvedaví a boli by sme radi, keby sa takéto mužstva vykreovali. A možno by sme v budúcnosti, ako aj spoločne uvažujeme, pretože celý tento projekt vznikol ako nie sezónna záležitosť, ale dlhší projekt. Z toho hľadiska uvažujeme, aby sme v budúcnosti mohli možno aj spustiť veteránsku ligu, tak ako funguje v Maďarsku alebo v Chorvátsku, a to by bolo, ja si myslím, že skvelé. Super páni, tak ja vám teda ďakujem veľmi pekne. Povedzme si teda ešte raz, kedy vás čakajú presne tie majstrovstvá Európy, kedy vyrážate, kedy vám ľudia majú držať palce. Takže vyrážame 25. augusta. Prvý zápas hráme 26. augusta a samozrejme za každú podporu ďakujeme. Už máte potom aj nejaké ďalšie súťaže naplánované, alebo potom to už budú, no, to sú len tréningy a... Minulý týždeň sme dostali mail, vlastne Step Praha nás pozvala znovu, chcú nám zobrať titul turnaja, takže to zo srandy, ale jasne. Nás pozvali už zase na ten turnaj a plus aj do Plzne. Sme pozvaní na ten istý turnaj. Čiže boli s nami spokojní asi a to sa potom tak traduje. Ale som privolala viac mústiev a je to o zabave, o zdraví program, a o športe. Program teda máte nabitý. My budeme držať palce, teda nech vám hlavne ten entuziasmus a chuť športovať a ďakujem, stretávať sa a aj víťaziť zostane aj naďalej a nech teda budete naozaj aj inšpiráciou možno pre ďalších športovcov a ďalších pánov. Ďakujem vám teda veľmi pekne, že ste prišli k nám do štúdia predstaviť váš klub a budeme teda držať palce na tých najbližších majstrovstvách Európy. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem večer.